Toto je ten pozemok, hej? To je pozemok, ktorý si pán Repa už kúpil pred niekoľkými rokmi, v roku 2023, aby bol každý v obraze a aby sme sa tu nechytali za slovíčka. Schválili sme mu zámer predaja, kým ešte sme nemali zásady. A na katastri sme sa informovali, povedali, že nemusí to byť v rámci tých zásad, ale že môžeme to pokračovať v tom predaji tak, ako treba. Tak, ako sme to schválili zámer. Teraz nám to zobrali ako chybu a preto nám doporučili, aby sme zrušili ten predaj, ktorý sa uskutočnil v roku 2023 a aby sme do našich zásad hospodárenia dali presne ten dôvod, ktorý sme uviedli v tom uznesení pri predaji pánovi Repovi. Pani Stráková nám napísala pripomienku k tomuto uzneseniu. Ja som to prečítala, aby ste boli v obraze všetci. A napísala nám, že týmto podávam námietku voči uzneseniu 420 z roku 2025. Je to konkrétne voči zmene zásad hospodárenia majetkom obce, článku 4 odsek 2, kde sa ako dôvod hodný osobitného zreteľa doplňa bod. A je to presne ten dôvod, ktorý sme určili pri predaji pána Repu. Pozemok sa nachádza v zastávanej časti obce, ale obec Kloneho dlhodobo nevyužíva. Jedná sa o pozemok, o ktorý sa žiadatelia starajú, na vlastné náklady upravili. Obec by v budúcnosti kvôli nízkej výmere nepredala a nemohla využiť. Pani Stráková tu namieta, že poslanci nevedeli, o čom hlasujú. Keď sme prijímali zásady hospodárenia, tak sme si povedali, že každý jeden predaj bude prerokovaný a do tých zásad zapracujeme každý jeden bod, ktorý sa týka takýchto predajov. Ak sa ideme chytať za slovička, super, ale hádam poslanci vedia, za čo zdvihnú ruku. Či ako? Môžem? Nech sa páči. Ja som tam uviedla, že domnievam sa, a aj Igor mi to... Prepáčte, pani Šmírová, spravila som niečo, môžem hovoriť. Nech sa páči. Hovor, máš hovor. Že sa domnievam, čiže môže to tak byť a nemusí. Pochybujem o sebe každý deň, aj v tomto prípade. A vlastne ja som to už poslala aj na prokuratúru, pretože ja mám za to, že ako keď sa k nejakému predaju menia pravidlá, tak ja som porozumela, že sa to nemení plošne. Ja som uvidela na tabuli úradnej, že sa zmenilo plošne VZDN-ko a doplnia sa tam osobitný zreteľ. Áno, takže to bola moja domnienka, že či chápali, že sa toto VZDN mení plošne týmto osobitným zreteľom. Nemám nič proti pánovi Repovi alebo Repovcom. Takže toto bola tá kombinácia a keďže viem, že teda VZDN musí visieť nejaký čas a jeho platnosť nadobúda sa od nejakého dátumu, tak, a toto bol predaj v roku 2023, tak som vzniesla ako občan túto námietku. Dobre, pardon, pani Šmírová. Poslancov teda vedia, o čom hlasovať. Ešte sekundu, tak sa spýtajme teda pánov poslancov, či vedeli, o čom hlasujú. Nech sa páči, Aký si to ťažko... Nie, prepáčte, nepreklikujme sa tu na... Nepreklikujme sa, pardon, pani Stráková, prepáčeme. Nebudeme sa tu baviť o nejakých domnienkach, hádam. Ak máš domnienku nejakú, môžeš ju mať. Ale dobre, nech odpíše prokuratúra, čo chce. Každý, prepáčte, prosím vás, potichu, rozprávam ja. Každý poslanec hlasuje podľa svojho svedomia a vedomia. To znamená, že vedomie, ak niečomu nerozumiem, tak sa mám pýtať. A niečomu nerozumiem ja, tak sa spýtam. A keď máš ty domnienku, ja mám tiež domnienku o tebe kadejako, neviem to dať na papier. Ale tá námietku si môžeš dať. zniesť, keď vysí VZDN. Môžeš ju zniesť, samozrejme, že môže, ale... Prečo ma zosmiešňuje? Ja nezosmiešňujem, ty máš domnienku o tých poslancoch, čo hlasovali. Ja som to poslala na prokuratúru a nikto z nich sa ku mne takto nesprával. No, a ani to nevieme overiť. Že sa domnievam, ale že to sa na to nevieme overiť. A že to prešetria, odpísali mi do pár dní. Dobre, my sme ti tiež odpísali. A nebudeme vznášať žiadne námietky, lebo vieme, čo... Vznášať, ale nie domnienky. Pani kontrolór. Domnienky neznášaj. Domnienky si niekde inde. Ja som sa len
Pardon, Ale že Pýtajme sa ako poslancov. sa tu môže cítiť občan, keď sa spýta niečo? Že keď povie To je domnienku. presne ten, ja som to pochopila z toho Ste celého. to dali najprv na prokuratúru a teraz... Nie, ja som sa spýtala. Pardon, prepáčte, nebudeme sa tu prekrikovať. Pani Straková, poprosím, nenarúšať zasadnutie obecného zastupiteľstva. Keď niekto si námietku, na to máš samozrejme právo, ako každý občan má to právo, ale bolo by dobre v budúcnosti, keby sa námietka dala na základe faktov a nie domnienok, to je celé, čo hovorí. Ja vám tiež domnienky, už si to spomínala, ďakujeme ti za tvoj komentár. Pani poslanci, chce tomu vyjadriť niekto alebo nie? Nikto sa nevyjadruje, takže čítam uznesenie číslo 453 a 2025. Obecné zastupiteľstvo s plénom ruší unesenie 198 2023, ktorom bol schválený predaj pozemku parcela CKM 249/4, ostatná plocha už 36 m2, zapísaný na LV 501 vlastníctve obce Sklené v KU Sklené, v zmysle paragrafu 9a odsek B, odsek 8 písmeno E zákona 480 zbierku majetku